Spánok je jednou z najdôležitejších potrieb pre správne fungovanie. Zohráva dôležitú úlohu v hĺbkovej regenerácii tela. Je mnoho faktorov, ktoré môžu narúšať spánok, ako sú nezdravé jedlo a pitie, nedostatok pohybu, stres, depresia a celkové psychické problémy. Tých faktorov je naozaj veľmi veľa. Ešte spomeniem také, ktoré si ani mnohí neuvedomujú, že by mohli mať dopad na kvalitný spánok. Pozeranie do mobilu, notebooku či počítača pred spaním nie je zrovna najlepší nápad, pretože vyžarujú modré svetlo, ktoré narušuje tvorbu melatonínu. Na počítače či notebooky existuje program Flux, ktorý vie toto modré svetlo blokovať, ale nie úplne. A na telefónoch už existuje ochrana zraku, i na novších notebookoch je táto funkcia. Obrazovka naberie buď žltkastý alebo oranžový nádych, alebo sa dajú kúpiť okuliare, ktoré chránia oči pred modrým svetlom. Najlepšie je ale nepoužívať telefóny či počítače minimálne 2 hodiny pred spaním. Nedostatočná tma pre tvorbu melatonínu. Obyčajné žalúzie zatiahnuť nestačí, lebo z ulic stále svieti dnu a je vidieť celú izbu. Najlepšie je investovať do zatemňovacích závesov či žalúzií. Je to jednorázová investícia a ako bonus je kvalitnejší spánok. Ďalším faktorom, ktorý možno mnohých z vás prekvapí, je elektrosmog. Vyžarovanie z Wi-Fi, telefónov a celkové elektroniky, ktorá je spojaznená, vysiela škodlivé žiarenie, ktoré narúša zdravý spánok a telo sa nevie dostatočne regenerovať. Bunky sa cítia vystresované a telo nevie tak odpočívať. Platí to aj počas dňa. Určite spoznáš rozdiel, keď ideš do nejakého mesta, kde je elektrosmog vysoký. Všetci ľudia sú ako uponáhľaní a vystresovaní. Na dedine je to úplne inak. Cítiš väčší kľud. Je to samozrejme aj o rozdielnom spôsobe života mesta a dediny. Žiarenie z elektrosmogu má vplyv na každého, či si to uvedomuje, či nie. Existujú meracie prístroje, ktoré vedia namerať výšku žiarenia elektrosmogu. Do popisu videa dávam niečo o škodlivosti elektrosmogu a o jeho nameraní. Najlepšie je počas noci vypnúť Wi-Fi a telefón, alebo telefón dať do režimu lietadla, aj keď susedia ich majú zapnuté. Posledná vec, ktorú dodám k tomuto je, že je mnoho spôsobov, ako sa chrániť pred elektrosmogom. Odporúčam si to všetko naštudovať. Koľko by mal človek spať? U každého je to individuálne, je to v rozmedzi 6 až 8 hodín spánku. U niekoho viac, závisí to od životného štýlu človeka. Niekto spí 6 hodín a cíti sa odpočinutý a niekomu nestačí ani 9 hodín spánku. Prečo je to tak? Dôvodom môžu byť faktory, ktoré som povedala a tiež to súvisí s tým, aký hlboký spánok vieš dosiahnuť alebo či máš neprerušovaný spánok. Čo sú spánkové cykly? Spánkový cyklus trvá okolo 90 minút a skladá sa z niekoľkých fáz. Celý tento cyklus sa opakuje viackrát v noci. Fázy spánku sú z non-REM a REM fázy. Z angličtiny Rapid Eye Movement, čo znamená rýchly pohyb očí. V skratke, keď sa ti sníva, tak hýbeš očami v spánku. V non-REM fáze je bezsenný spánok a v REM fáze sa nám sníva. Prvá fáza. Jedná sa o veľmi ľahký spánok, kedy vnímaš okolie a okolité zvuky ťa môžu kedykoľvek zobudiť. V tejto fáze môžeš zažiť šklbnutie alebo pocit pádu. Druhá fáza. Telo a myseľ sa pripravujú na odpočinok a hlbší spánok. Teplota tela klesá, mozgové vlny sa spomaľujú a dýchanie je hlbšie. V tejto fáze je už ťažšie sa zobudiť. Tretia a štvrtá fáza. Hlboký spánok, v ktorom je spiaceho ťažké prebrať, prebudenie v tejto fáze môže spôsobiť zmetenosť a dezorientovanosť. Uvoľňuje sa ľudský rastový hormón, regeneruje sa ľudské telo, zväčšujú sa svaly po cvičení. U niektorých ľudí v tejto fáze dochádza k námesačnosti. Bezsenný non-REM spánok je veľmi dôležitý pre celkovú regeneráciu tela. REM fáza je dôležitá pre mentálne zdravie a kognitívne schopnosti. V tejto fáze sú svaly uvoľnené a paralizované, aby počas snívania nedochádzalo k prenášaniu snových pohybov na spiace telo. Prostredníctvom snívania mozog spracúva informácie. Naše sny sú o našich túžbách, strachoch, myšlienkach a vlastne všetko, čo cítime, na čo myslíme a vnímame našimi zmyslami, sa nám dostáva do podvedomia a v snoch to má voľný priebeh.
Všetko tam má určitú spojitosť a logickosť je obmedzená. Počas snov sa nám spracúvajú informácie, ktoré sme nazbierali, práve preto vznikajú rôzne príbehy a spájajú sa do súvislostí, ktoré nedávajú logiku. Sny môžu byť našim vodítkom pre uvedomenie si viacerých vecí v živote a je našou úlohou rozlúštiť symbolizmus, ktorý nám ponúkajú. Každý je individuálny a rovnako to platí aj pre jeho sny a ich význam, ktorý môže zistiť sám, keď bude sám seba pozorovať a tiež aj svoje sny. Kedy je najvhodnejší čas na lucídne sny? Najideálnejšia doba na lucídne sny je ráno, asi hodinu alebo dve pred zobudením. REM fáza sa počas noci predlžuje a najdlhšia je ráno, sny sú dlhšie a ľahšie zapamätateľné, telo je viac odpočinuté vďaka hlbokému spánku, preto je to najvhodnejšia doba na lucídne sny. Dúfam, že sa ti video páčilo. Ak áno, tak ma môžeš podporiť odberom. Želám ti krásne dni a ďakujem ti za zhliadnutie videa.